Znie to pre mnohých z nás neuveriteľne ísť si zaplávať na Košické jazero v polovičke marca pri vonkajšej teplote 10 stupňov. Vyznávači zimného plávania s tým nemajú problém a dokonca sa počet ich členov z roka na rok rozrastá. My sme to zabezpečili asi tak, že bude jeden čln, ktorý bude mať dvoch záchranárov, s tým, že do vody pôjdeme takým spôsobom, že je tu zhruba 50 metrov bojka, kde tí ľudia sa môžu aj postaviť, je tam zvýšené dno, alebo sa môžu vrátiť naspäť, alebo i plávať len v tom okamžiku, keď vládzu plávať. Takže máme zabezpečené teda ten záchranársky čln a ostatné vlastne je už na tých otužilcoch, lebo tí, ktorí prišli, tak to sú vlastne ľudia, ktorí sa už otužili dlhé roky, takže to nie sú nejakí nováčikovia, ktorí prvý raz idú do studenej vody. Najstarším účastníkom bol 70-ročný plavec a najmladšou 9-ročné dievča. Čo ťa na tom športe najviac baví? No, ani neviem, ale hlavná vec, že budem zdravá. Aj tvoje kamarátky chodia takto plávať do studených vôd? Nie, vôbec. Tak ako pri iných športoch, aj pri tomto podujatí vládla skvelá nálada. Všetci si tykajú a navzájom sa povzbudzujú. Nešlo o výsledky, ale o olympijskú myšlienku, že nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa, veď sami posúďte. Ako sa vám plávalo, mladá pani? Výborne, len trošku teplá voda. Teplá voda? Áno. My plávame v takej, 4 a menej. A odkiaľ ste? Z Banskej Bystrice. Čo vám dáva takéto plávanie? Eufóriu, šťastie, vymaže všetko, čo je zlé. Samozrejme, zdravie je prvoráde. Nie sme chorí a každá choroba, ktorú vlastne aj keby sme dostali, tak má ľahší priebeh. Aké sú pocity po doplávaní tohto preteku? Pocity sú úplne úžasné, pretože už je teplo. Tak vonku je pomerne dobrý čas teraz. Koľko ste zhruba odplávali teraz? Teraz? Tak pol jazera tam naspäť, no toto nie je o plávaní, o ďalkovom plávaní, o otužovaní, o niečom inom. Ďalkové plávanie má svoje iné špecifika. Michal Savko, televízia Naša.